Z času na čas sa na cestách po Slovensku zastaví naša redaktorka Denisa Cibulka len tak, bez prípravy v nejakej obci. Naša kamera už takto zaznamenala niekoľko úchvatných životných osudov a čarovných miest, ktoré treba na mapách chvíľu hľadať. Čo myslíte? Ako ju ľudia zvyčajne príjmu? Dnes vám ukážeme, čo zažila a koho stretla v obci Úhorná na východe našej krajiny. Je tu strašná zima. Sme na konci sveta. Ideme zistiť, kde vlastne sme. Poď so mnou. Haló? A čo tu je vlastne? Je to tu také opustené. Nič. Pekná príroda. To je všetko. Ani obchod tu už není. Není nič. Nič tu nie je, že ani obchod starosta tu je vôbec nejaký? Je moja sa. V podstate je to pekná obec pre rekreačné účely. V podstate viac ako polovica domov už je ako chalupársky. Pomaly zostanú tieto obce a osady opustené? Alebo úplne vymiznú z mapy? Áno. Tuto pán starosta nás zaviedol, lebo že veľa chalupárov tu je a málo tých pôvodných obyvateľov. A vy ste jedným z tých posledných mohikánov. Tak poď sa ďalej. Ktorú robotu ste mali najradšej? Ktorú? Pri dobytku. Prečo? Tak kľud. A nie je vám tu samému smutno? Tak kľud. Vysvetľuje, že v priebehu krátkeho času stratil manželku aj svokru. Žena mu umrela iba pred mesiacom, ale opúšťať sa v tvrdých podmienkach nemôže. Rany na duši si lieči prácou. Čo zrobím? Nezrobím nič. Musím sa s ním zmieriť a že ďalej. Nerozmýšľať. Nerozmýšľať? Berú tieto slávy vonku a chodiť a robiť. A prejde to človeka. Ako sa volá tento potok? Tento potok, oficiálny názov, to je 074 Smolník. Ježiši Kristia, krajší, romantickejší názov? Potok. Takže potok sa u vás volá potok. To som teda nečakala. Aj táto ulica sa volá Potok. Dobrý deň. Takže sme sa zastavili tuto u vás. Môžeme troška byť tu s vami a porozprávať sa? Hore bola čerešňa, taká košata. No tak som chcela, že by mi porezali, bo ja som sama. Vy kde žijete? Ja teraz som... Počkajte, a čo robíte v Prahe? Chodím sa zabávať. Čo by som robil tam? Čo robíte? Chodím za prácu, samozrejme. Za akou prácou? Zedničina ma začala baviť. Obklady, dlažby, krby. Počkajte, však sa so mnou rozprávate. Ja musím robiť, pani. My nemáme čas a keď nás ľudia tu lezoť, tak povedia, že sme snad všetci. Však my vás potom budeme robiť. My vám potom pomôžeme. Fakt? No. Mami, tak hrej polevku, kolobásy zohrejím. Tak zostaneme. No. Môžeme vojsť na chvíľu do kuchyne? Kurievka, rýžová, a klobásy som zavarila. No a zemiaky potom na pastiečka. Že som mala ešte jedného syna, len minulý rok. Zhodil samovraždu. Tak nemám to, ja len jednoho a 2 dcery mám. To musí byť ťažké pre jednu matku, že toto Vera, je to ťažké. Ja som myslela, že ja už pôjdem tiež za ním. Pri spomienke na roky, keď chodila do práce, sa jej rozžiaria oči. 12 rokov bola žeriavničkou. My sme robili, vyrábiali z baňskej vody meď. Železo sa dávalo do takých veľkých bočkách drevených. A to som so žeriavom vyberala a medenku som plakala dole, že by sa... A potom sme vypušťali tu. Aký je pohľad odtiaľ z výšky? Dobrý. No teda. A teraz by sme už mohli aj pomôcť niečo. Počkajte, toto to ja zmetiem. Máni, bola taká zima. Ale už mi není zima. Ako dobre, že sme prišli. Ďakujem. Ďakujem. Dostala som 3 oriešky. Pre Cibulku. Som ostala groba 42, som sa nevydala. A vám to nechýbalo? Nie. Láska. Nie. A prečo? Ešte dneska nemám brásku ani
Ja mám z deťoch radosť, že nie tam so šklopami, že by ja im krajbala. Jeden náklad vysypať, druhý rýchlo naložiť, po práci trochu zábavy. Môžeme ísť? Rýchlejšie chcete ísť? Áno. Takto vo fúriku ma naposledy viezol môj otec z našej záhrady. Mirko, ďakujem. Možno si Úhornú vybavíte aj v spojitosti s obrovskou tragédiou z roku 2003. Autobus vtedy viezol pútnikov ku kaplnke Panny Márie Snežnej. Zrútil sa. Zomrelo tu vtedy 13 ľudí. Pri kaplnke vyviera prameň a voda z neho je vraj liečivá. Vyskúšame. No, hneď mi je lepšie. Hneď mi je lepšie. Možno len musíte zdvihnúť, lebo z tej zdravej vody sa mi ako... Stuhli máme. Môže ísť. Takže posledila na nás dobre, hej, keď vám stuhli kolena. A nechýba vám dedina v Prahe? Dedina chyba v Prahe, za to sa vrácam za chvíľu. Možno tam ešte vydržím rok a prídem naspäť domov. Jako příroda je nádherná, všechno je tady nádherné. Hej. A dobrý lidi. Vážej se sebe víc jako lidi. Tak to není v Čechách, že na Slovensku, dejme tomu, tady babka řekne, že teta suseda. To v Čechách ne, tam nějaká sousedka, to jde bokem. Jak povedal chlapčisko, tak to je úprimne ľudia. Tu je srdce. Nado všetko. U nás. Všetko dobré vám prajem, pevné zdravie. Držte sa tu. Ďakujem pekne. Ešte dlho nech vám slúži zdravie. Ďakujem. A ďakujem, že ste mi dovolili poobracať vaše fašírky. Tak to nie sa...